Naša cesta do Macedónska z mesta Elbasan v Albánsku. Sme 37 kilometrov k cieľu. Branko potrúbi, lebo proti môže ísť nejaké auto, aby zabrzdilo. Máme na kameň na ceste. Trošku vám ukážeme aj prírodu. Ale s podvozkom, ty kokos. My si to kamerujeme momentálne. Zahlasili sme našim priateľom za nami. Že sme zaznamenávaní. Príroda je tu krásna. Ale sme na normálnej ceste. Máme mapky na 37 kilometrov. Pán vodič šoféruje. Zrieme sa ešte dozadu, čo robí naše bábo. Aha, naše bábo blúba.